Čaute, moje meno je Jakša a vítajte u mňa doma. Venujem sa práci v hudobnom, modnom a reklamnom priemysle. Mám kreatívny dom, s ktorým veľa špekulujeme. Proces vzniku môjho domova bol veľmi komplikovaný, pretože na začiatku to mala byť galéria, ktorá mala byť privátna pre na súkromné vernisáže. Následne som z toho spravil svoj domov, v ktorom som nechcel žiadne diela. Aktuálne tu mám plno diel, takže je to taký živý organizmus. Okrem diel, ktoré tu mám, tak sú tu rôzne knižky, či už od fotografov, umelcov. Zaujímavá má východoázijský alebo lepšie povedané japonský štýl života. Tak je tam pomerne aj dosť veľa literatúry o Japonsku. Je tu streetwear a hip-hop. Nad schodiskom mám porcelánové Nightbirds od Borisa Klimeka, slovenského dizajnera. Nachádzame sa v obývacej časti. Za touto stenou je skrytá televízia a všetky osobné veci, ktoré si väčšinou otvorím, keď odchádza návšteva. Alebo keď sú tu decka, tak im púšťam telku. A vstup na terasu, najkrajšej časti celého bytu, ktorá ešte nie je hotová. Nachádzame sa v mojej pracovnej časti. A tu je môj pracovný stôl, notebook, nejaké diela a židle Aeron, ktoré vlastne tiež považujem za umelecké dielo. Keď na nej sedím, tak väčšinou vedia doma, že ma nemajú rušiť, lebo pracujem. Na mojom pracovnom stole sú fotky od mojho obľúbeného fotografa. Takže sú tam krásne ženy, môj obľúbený fotograf. S Herman Miller stoličkami som sa stretával pravidelne v ateliéri môjho architekta. Hľadal som v podstate kombináciu dizajnu a toho najlepšieho na trhu, čo sa týka kvalitného a zdravého sedenia. Takže vlastne v podstate po ničom inom som nešiel ako po tejto židli. Najväčšou výhodou na tejto konkrétnej stoličke vidím v jej vzdušnosti. Takže okrem toho, že sa na nej sedí naozaj komfortne, tak mi príde aj dosť vzdušná. Na tomto byte, myslím, je veľmi silná stopa mňa a môjho života. Takže ten otisk mám skoro na všetkom, čo tu je. Toto dielo je pre mňa niečo ako pre ostatných ľudí televízia. Si k tomu sadnem a sledujem to naozaj dlhú dobu. Dokonca to bola jedna z prvých vecí, ktorú, keď sa vraciam z dovolenky, tak vybehnem schody a postavím sa pred to a pozerám.